A či si mi tu pištík môj? No, kde by som mal byť? No ide len tak, lebo je to už dobrýho pol roka, čo som ťa bol poslal do mesta tabak kúpiť a odtedy som ťa nevidel. Joj, starý môj, v meste je všetko pomeneno. Skoro som zablúdil. Ale kúpil som ti knižku. To je tam dole vraj teraz dáky bestseller, či čo. Aha, varíme z HZDS. Hej, a to sa dá jesť? No, hádam sa len neotrávime od toho. Už hádam najskôr dáme ociam, a keď tie nepodoknú, tak aj predsedovi. Tomu, čo to písal? Už aj tomu môžeme, no. A všetci to kúpovali ako sprostí. A v meste ešte vraveli, že by mal byť aj druhý diel. Malo sa to volať PMS OSN, ale prezident to vraj zatrhol. Už ale to je škoda, lebo mohla byť sranda. A v druhej ruky čo to máš? Ale tanier som kúpil. Najväčší, čo tam mali. Už na čo nám bude taký veľký, veď my máme svoje miske. Jaj, či si len krepí. Vidno, že si v meste dlho nebol. To si dáme na kolibu, na strechu a budeme v televízore také prasačinke pozerať ako náš predseda. Hej, tak to je taký ten tanier na satelitný príjem, hej? No, mal by byť. A keď nebude, zavoláme Anču a ona možno nám chytí signál. Veď by to nebolo po prvý raz. Pištík môj, dobre ja vidí, alebo sa mi mári. Ako keby ťa voľak do bol sledoval, lebo sem ide rovno. No na môj dušu, že sem ide. A vyzerá to ako žena dokonca. Dobrý den, pane Báčo. Dobrý den, pane Valachu. A to si kemu povedala? Chceš po papuli, alebo čo? Počkaj, Pištík, toto nárečia mi je povedomu. Skade, že si dievka moja. Promiňte, já jsem z Prahy. Redaktorka z Mladé fronty. Dělám tady rozhovory, neboli interview. Čo vraví, uráža nás? Boha. Neviem, Pištík, len vraví, že ide z fronti. Hádan malý zasek v Prahe dáko májovú postania. Ale na to, že ide z fronty, vyzerá celkom dobre. Zostaň do zajtra, neobanuješ. Ne, kde pak? Já se musím vrátit, já jsem vám jenom chtěla položit několik otázek. Ale na čisto ma nerozumie, veď som ti povedal, že aj my ťa chceme položiť. Ne, pane Báčo, já jsem se vás chtěla zeptat, jaké je vaše životní krédo? Vravíš kriedo, dievka moja? Už pozri sa, no, najprv prišli Maďari, potom Nemci, za nima Rusi, a teraz si prišla ty, no. A ja som si ti furt myslel len to svoje, ani Bohovi. A to je aj moje životné kriedo. To je velice zajímavé, no to se bude čtenářům líbit. A vaše, pane Valachu? Moje? No veď ti vravím, hýbaj vnúka do kolívia takú kriedo ti ukážem, že budeš mať článok na 3 strany. To sa bude taký čtenářom líbiť. Ale ozaj by si mohla ostať, dievka moja. Aj vlke sa na okolí. A vlke? A co to je? Bohatá je ale krepa, ani vlke nepozná. Dobre ti vravím, nikde nechoj, všetko bude. Aj vlke, aj kriedo. No, dievka moja, tu máš vinčiči, sa napí. Bude sa ti dole kopco lepšie utekať. Děkuji vám, to mám ráda. A kde máte honelníky? No, Anča je teraz dolu pri predsedovi.
Dočkaj, pištík môj. Veď ona sa na honelníkov pýta, nie na honelníčky. My sme ti tu len sami dvaja, dievka moja. A nestíská se vám? Hej, stískať mi veru nemáme veľmo čo. Iba ak by si ostala. A kolik mléka nadojíte? Mlieko my veru nepijeme, tak ho ani nedojíme. Keď takto chce, nak si príde nadojiť, ak ovce nájde. Tak to je velice zajímavé, jo. No ale já už budu muset jít. Pomalu se taky stmívá. Přijde noc. No, to tu zvykne prísť každý večer. Aj mesiac pôjde za chvíľu von. Jo. Aj vlke pôjdu von. Neostaneš, dievka moja? Že vy mě jenom tak strašíte. Vlke zatím nevidím. Hlavná vec, že oni vidia teba. Tak já raději půjdu. Snad se ještě někdy zastavím. Nashledanou. A děkuji za tu žinčici, pane Báčo. Dovidenia, dievka moja. A pozdravuj frontu. Hej, aj tak je škoda, že odišla. Nemali sme ju nahať len tak odísť bez všetkýho. Neboj sa, pištík, za hodinku ju máme na spak. A to ti skade vieš. To nie je naša Anča, tá sa nám furt vracia na kolíbu. To má asi taký zvyk po našom premiérovi. Pravdu vravíš už, až mi je to divno teda. A či si myslíš, že ju na spak tie vlke doženú? Jaký je vlke, pištík, no. Keby som dal tebe toľko preháňadla do žinčici ako jej, tak ani 100 metrov nezájdeš. Ako vravím, za chvíľu ju tu máme na spak a do rána ju môžeme ošetrúvať. Hej, veru. Aspoň bude mať českú dievča peknú spomienku na Slovensko.